Porozumenie u Skupštiny Srbiji potpisali minister državnej upravy i lokalnej samoupravy Branko Ružić i predsjedatelj Republičnej vyberankovej komisiji Vladimir Dimitrijević. Ružić nahlášel, že vyberanky budú rozpísaní u avgustu a že še otrimajú najpoznejšie u novembru toho roku. Na schádzky prisustvovali i predstavníky nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch. Za transparentnejšie i efikasnejšie otrimovanie vyberankoch za to tu nahodu napravená i okremná aplikácia za okremný vyberankový spísok, ktorá bude aktivovaná už za tohoročný vyberanky. Spred našoho nacionálneho sovitu na schádzky boli prisutní Željko Kovač i Olena Papugova. S ministrom Ružićom bolo najvažnije šedi o ažuriranju okremnog vyberankovog spisku, znajući, že podatki poteraz na prešlih vyberankoch neboli vše ažurirani i točni, u smislu, že kto premenjal adresu, kto premenjal prezvisko, kto u međučaše še upokojil, to ti podatki ostavali. Međutim, teraz jedinstveni vyberankový spisok i okremni vyberankový spisok spojeni jedan za drugim i automatski keď budu menjati podatki u jedinstvenim, menjaju še i u okremnim vyberankovým spisku. To može baš dobre i našo šitski toti, ktorí uzostu hlasače, hodni preveriť, že gdje hlasaju i či sú upisani do okremnog vyberankovog spisku. Ružić nadpomnul predstavníkom nacionálnych sovitoch nacionálnych menšinoch, že upis do okremnoho vyberankového spisku na dobrodzečnej osnovi i že vážne, že by načas informovali hraždanoch o možlivostoch upisu, jak i že by toti, co už upisani, načas preverili svoje podatky.